V tomto videu si ukážeme aplikáciu môjho obľúbeného materiálu Kadoro. Poďme na to. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Decor Font. Poďme si naniesť prvú vrstvu mojej obľúbenej omietky. Máme ju v takejto krásnej farbe. Konzistentnosť je jemná, zamatová a hodvábna. Poďme na to. Na prvej vrstve moc nezáleží, ide len hlavne o to, aby sme tam pri finálnej prvej vrstve nemali takéto kresby. Ak vám to takto bude presvítať, vôbec to nevadí, pretože to prekryjete pri druhej vrstve. Ale samozrejme je lepšie, ak tam toho materiálu máte viac. Ak máme druhú vrstvu preschnutú, natiahneme si druhú. Druhú vrstvu si naťahujte postupne, aby vám to príliš rýchlo neschlo, pretože potrebujete s tou druhou vrstvou pracovať, ak je ešte stále vlhká. Takže natiahnite si len toľko, koľko budete stíhať potom vytvarovať. Natiahnete si to takto nahrubo a môžeme ísť na tvarovanie a štrukturovanie. Štrukturovanie tohto materiálu spracujete úplne ľahkým štýlom, a to je, že priložíte celé hladítko na plochu steny a budete robiť také malé osmičkovité pohyby. Môžete to nechať aj takto viac vystúpené, je to aspoň viac výraznejšie, hej. Mne sa to takto páči, stále to robíme takto pri realizácii, ale samozrejme, keď to začne schnúť, viete to viac zatlačiť, uhladiť a budete to mať viac hladšie. Kadoro ponúka luxusný hodvábny efekt, ktorý mení odteň podľa uhlu svetla. Povrch je elegantný, hladký a ideálny pre reprezentatívne priestory. Aplikuje sa hladítkom v dvoch vrstvách na podklad Decor Font.